Hola, yo soy Oliver. Y yo soy Jerry. Vamos a los Janošíkové diery. Saludos todos mexicanos. Esto es la vida bonita. Aquí. Čaute, ja som Jerry, je tu so mnou Oliver a ideme na Janošíkové diery do Terchovej. Sme na turistickom chodníku ku Janošíkovým dierám. To som vlastne povedal aj kam ideme. A ako sa pri tom cítime, to môžete vidieť na Oliver. Ako sa rýchne, rochní a neviem čo. Mne osobne sa veľmi páčia takéto turistiky, hlavne keď tam máte veľa rebríkov, chodníkov a vody a neviem čoho všetkého možného. Hlavne vody. Dostali sme sa na výhľad, ale zistili sme, že ideme proti smere naučného chodníka. Dostali sme sa mimo hlavnej trasy, ktorá nie je označená, teda vlastne je označená, ale je označená takými špecifickými symbolmi, ktoré môžeme vidieť tu na tomto strome napríklad, hej. Tak ideme na koniec, uvidíme, čo tam bude, možno nás tam niečo čaká. Našli sme chalúbku. Kto v nej asi býva? Vyzerá, že ani tu nikto nie je. Opäť na Liptovej, ja vám ďakujem, že ste boli s nami a teším sa na vás na budúce. Čaute!